Ahojte, veľmi sa teším, že vám dnes ukážem výborný recept na lososa. Bude to losos v listkovom ceste s cuketou a sušenými paradajkami. Recept začneme s prípravou cukety. Cuketu si nakrájame najskôr na plátky a potom dá sa podať na také menšie hranolčeky. Ale medzi tým si samozrejme je dobre rozpaliť panvicu, aby sme sa zbytočne nezdržavali. A teraz si cuketu nakrájame takéto tenučké hranolčeky alebo pásiky. Cuketu máme pripravenú a teraz si nakrájame na pasiky aj sušené paradajky. Ne také množstvo ako cukety, trošku menej, možno jednu tretinu z množstva cuket. Na rozohratú panvicu pridáme olivový olej, pridáme nakrájanú cuketu a restujeme. Cuketu na panvici zbytočne nemiešame, aby sa nezačala dusiť a potrebujeme, aby získala takú zlatistú farbu. A kým sa nám cuketa pekne do zlatista orestuje, tak začneme si pripravovať aj lososa. Ja tu mám filet lososa s kožou. Z lososa odstraníme kožu. A ďalej si lososa nakrájeme na takéto menšie kúsky. Preložíme na tanier. Tak cuketa má krásnu zlatistú farbu. Ďalej pridáme sušené paradajky. Zľahka premiešame a ochutíme solou černým korením. A ešte v krátkosti orestujeme, tak aby sa nám chute krásne spojili, aby to v celosti chutilo rovnako. Ale čoskoro to bude hotové. Medzi tým, kým sa naša cuketa dokončí, tak si môžeme pripraviť takú ľahkú bylinkovú marinádu na lososa. Ja použijem čerstvú bazálku a čerstvú metu, lístky, ktoré si oplachnem a nasekám nadrobno. Nepotrebujeme toho mať príliš veľa, stačí nám fakt takto, takú menšiu hrst bylin. Bylin nepotrebujeme príliš veľa, stačí nám fakt štípku, takú jednu polievkovú lyžicu. S nasekanými bylinami posypeme kúsky lososa. Môžeme takto z rukou pekne masírovať. Ďalej na lososa pridáme trochu citronovej kôry. Tá nám to jedlo krásne rozvoňa. Ja používam dosť často či už citronovú šťavu alebo citronovú kôru do jedla. A jemne to ešte ochutíme solou, černým korením. A pokvapkáme pár kvapkami olivového oleja. A zase to môžeme s rukami takto pekne masírovať. Robí sa to kvôli tomu, aby fakt tá marináda, či už taká ľahká marináda, ako je táto, sa dostala všade na každý kúsok v rovnakom množstve. Tak lososa máme pripraveného. Ako som spomínal, tento výborný recept sa volá losos s listkovým cestom, cuketou a sušenými paradajkami. Takže ja tu mám už pripravený plát listkového cesta. Tento plát si rozkrojíme na štvrtiny. A ďalej, čo budeme potrebovať, tak trochu si prečľahať jedno vajíčko, s ktorým si cesto budeme potierať. Možno som to nespomínal na začiatku, ale pri tomto recepte je treba si predohriať rúru na 200 stupňov, pretože zbytočne by sme potom čakali. Takto rozšľahaným vajíčkom si potrebujeme zatiaľ iba tieto kraje listkového cesta. A teraz si tieto kraje, ktoré sme pomazali, takto preložíme. Urobíme si zhruba také vaničky, do ktoré pridáme túto restovanú cuketu. Tak cestu máme pripravené a teraz si pridáme do každej vaničky pripravenú cuketu so sušenými paradajkami. Môžeme pridávať ešte takto teplú. Veľmi sa teším, ako to bude vyzerať, keď sa to upečie. Sami uvidíte, že tento recept je nádherný a hlavne dobre chutí. Tak cuketu máme rozmiestnenú. A teraz si pridáme na každú našu vaničku z listkového cesta lososa. Môžeme pridať kľudne dva kúsky, pokiaľ sú to menšie kúsky. Pokiaľ je to väčší kúsok, tak stačí jeden. A takto pripravené jedlo si preložíme na plech a dáme piecť, ako som spomínal, do rozohriatej rúry na 200 stupňov. A ešte predtým, než si to dáme upiecť, tak kraje potrieme vajíčkom. A máme hotové. Takto pripravené jedlo si dáme piecť do rozohriatej rúry, ako som spomínal, na 200 stupňov. Bude to trvať zhruba 15 až 20 minút, kým to bude hotové.
Tak a po 20 minútach sa pôjdeme pozrieť do našej rúry, na naše voňavé a nádherné jedlo. Musím vám povedať, že voňa to nádherne. Ako vidíte, stačí pár ingrediencií a trošku času a máme úplne nový recept. Ja viem, že tieto klasiky vás už určite núdia, grilovaný losos alebo poširovaný, ale toto je fakt luxusné jedlo. Chrumkavé, voňavé a šťavnaté. Môžeme si začať servírovať. To servírovanie je dosť jednoduché, akurát takýto jeden kúsok je jedna porcia. A k tomu si pridáme ľahký šalát insalatína. Môžeme pridať kľudne do takého šalátu aj pár listkov rukoli, tým ten šalát bude možno krajší. Štipku soli, štipku koreňa, už tradičným spôsobom, ako ochucujem šalát. Pár kvapiek citrónu, pár kvapiek olivového oleja, ale pár kvapiek citrónu sa hodí presne aj na nášho lososa. Není to žiadna veda, že každá ryba si žiada trošku citrónovej šťavy. Tým sa zvýrazní tá chuť a je ďaleko lepší. Netreba na to zabúdať. Zľahka si tieto krásne listvočky šalátu prehodíme a kôpku pridáme na tanier. Je to proste ľahké jedlo, čo vám k tomu môžem povedať. Vôňa nádherne. Teším sa na to, že si ho ochutnám. Ja si ho ochutnám rovno teraz. Prajem vám dobrú chuť.